Odkedy robíš psychotesty? Prečo by som ich nemala robiť? A netreba to nejaké papiere? Mám na to kurz. Spravila som si ho na RSM v Dánsku. Stačí? Máš aj certifikát? Tu kladiem otázky ja. Teraz ti ukážem pár obrázkov a ty mi povieš prvé, čo ti napadne. Úplne prvé, hej? Akože hocičo. Nerob si starosti. Áno, môj žalúdok zvládne aj tvoje mozgové pochody. Oh, v tom prípade sa neviem dočkať. Mhm. Obrázok číslo 1. Čo vidíš? Vidím zatrknutú ženu, ktorá nemá moc nad svojim životom a preto šikanuje svojich podriadených. Dobre. Obrázok číslo 2. Stále to istá žena. A svoju frustráciu si vybíja najmä na jednom konkrétnom podriadenom. A ty si prečo myslíš, že tá žena je frustrovaná? Čo ak sa správa len profesionálne? Dobre, poďme na ďalší obrázok. Tá žena je možno sklamaná. Prečo by inak minala čas na nezmyselné a zbytočné testy? Ty vieš, že ak neprejdeš týmto testom, môžeš dostať výpoveď? Som si to vedomý, jasné. Môžem ísť ďalej? Arktický chlad.